Pozdravujem priaznivcovia sieťového marketingu. Som veľmi rád, že ste opäť na ďalšom videu. A dneska mám fantastickú tému pre ľudí, ktorí robia sieťový marketing dlhšie ako pol roka alebo rok. Naozaj, pokiaľ vydržíte to video pozerať do konca, tak si myslím, že odhalíte tie veci, ktoré robíte, kvôli ktorým aktuálne nerastiete tým tempom, akým by ste si želali. Takže poďme sa pozrieť. Priatelia, na začiatku, keď sa človek zaregistruje, tak je mu viac než jasné, že prvé, čo potrebuje, okrem toho, že potrebuje vyskúšať produkt, je s produktom navštíviť nových ľudí, nájsť si nových zákazníkov a je celý horlivý a dychtivý po prvých registráciách proste. Chce úspech, každá firma motivuje, čo sa týka sponzoringu a je mu viac než jasné, že pokiaľ chce nejak kariérne uspieť, tak potrebuje zaregistrovať nových a nových ľudí. Samozrejme, toto sa deje väčšinou prvé 2-3 mesiace automaticky. Uvedomme si, že prvé 2-3 mesiace vieme o tom obchode asi najmenej. Máme najväčšiu emóciu a máme pár teplých kontaktov, tak preto samozrejme ten obchod zo začiatku beží tým správnym smerom. Človek je namotivovaný a všetko funguje ako má. Potom prejde možno 3 mesiace, možno 6 mesiacov a človeku sa to už možno troška aj páči, prichádzajú mu nejaké peniaze a zisťuje v podstate, že už tomu troška rozumie a čím chodí dlhšie na semináre, tak tým sa samozrejme učí nové a nové veci a zisťuje, ktoré veci by mal vedieť. A na úkor toho, že ktoré tie veci má vedieť, tak zase prestane robiť niektoré veci, ktoré dovtedy robil automaticky, paradoxne. A síce poďme sa pozrieť na to. Keby som to rozdelil do nejakých takých možno 2 až 3 skupín, tak sú veci, ktoré sú veci číslo A alebo primárne veci, ktoré treba v sieťovom marketingu robiť. A potom by som nazval tzv. Ostatné alebo administratívne veci v sieťovom marketingu. Poďme si pozrieť najskôr tie administratívne veci v sieťovom marketingu a to za mňa je samozrejme po čase alebo potom pol roku. Za administratívu ja považujem prácu u klienta, to znamená, pokiaľ sa bavíme o predaji nejakých produktov, rozvážaní nejakých produktov, roznášaní nejakých letákov, katalógov, proste akákoľvek práca s klientom, ktorého už mám, u ktorého som už bol niekoľkokrát, je u mňa už potom v podstate administratíva. Taktiež ďalšia administratíva je hľadanie si v programe ľudí, ktorých tam mám, posielam im rôzne videá, robím im proste promo na nejaké tie produkty. Je to taktiež administratíva z môjho pohľadu. Ďalej potom doma si robím nejaké plány na mesiac, robím si plány na týždeň, robím si rôzne vyhodnocovania, taktiež administratíva. Potom, keď tak ešte čo môžem urobiť, tak samozrejme je zobrať do ruky nejakú knihu a čítať, počúvať nejaké videá, napríklad teraz toto, ktoré tu natáčam, to je taktiež, priatelia, administratíva. No a samozrejme poďme sa pozrieť, čo je bod číslo 1, čo sú primárne veci, vždy boli a budú v sieťovom marketingu, priatelia, nech sa vám to akokoľvek zdá nelogické, naozaj tie moje skúsenosti s to potvrdili niekoľkokrát a síce primárne veci je to, aby sa človek, úplne nový človek dozvedel o vašej firme, o vašich produktoch, o kariérnych možnostiach, ktoré firma ponúka. To znamená mať obchodnú prezentáciu a mať ich čo najviac a čo najčastejšie. Ak vám môžem poradiť, ak vám obchod dlhodobejšie stojí, ak ste na nejakej tej pozícii, tak bohužiaľ sa stalo to, že administratíva vám prerastla cez hlavu a zabúdame alebo nechceme robiť tie primárne veci, ako sú oslovenie nového človeka a sprezentovanie nového človeka. Predošlé video, ktoré sme tu mali, či už to bolo prečo 90% ľudí neúspeje, kľudne doporučujem si pozrieť, predtým bolo video obchodná prezentácia, taktiež, potom bolo oslovenie a menný zoznam, to znamená prebrali sme najdôležitejšie 4 témy, ktoré v podstate sieťový marketing má, ale ako hovorím, čím to človek robí dlhšie, tak chce robiť tie jednoduchšie veci v tom sieťovom marketingu a v tých videách spomínam, že jednoduchšie veci sú čítanie knihy, pozeranie si do programu, natáčanie videí, pozeranie prakticky nejakých, ako by som to povedal, produktov alebo informácií, nové informácie o produktoch. A dokonca sú ľudia, ktorí robia sieťový marketing na plný úväzok. To znamená, dajme tomu, že sa tomu vedia venovať 10 až 12 hodín denne. A predstavte si, že poznám ľudí a viem, že tiež to nemajú úplne v podstate s tou administratívou vybavené, pretože dokážu administratovať i niekoľko desiatok hodín, ale človek v podstate aj zabudne potom, že má ísť možno prezentovať a potom si povie ďalší deň a ďalší deň a môže sa stať, že prejde týždeň a človek nemal tých 8-10 nových ľudí pred sebou, neukázal im tú firmu, nevysvetlil im, o čom v tomto obchode ide, priatelia. Ako som bohužiaľ v poslednom videu vravel, zase sa k nemu vraciam, zaplatení ste za to, na akej úrovni aktuálne ste, toľko až vám váš sieťový marketing dáva a pokiaľ chcete naozaj, priatelia, viac peňazí
a naozaj oveľa viac peňazí, priatelia, tak potrebujete nie viac administratívy. Bohužiaľ, potrebujeme viacej oslovení a viacej priamých stretnutí a proste nových registrácií a k tomu samozrejme prináleží aj nejaká administratíva. Takže priatelia, ako ste na tom? Koľko času trávite administratívou? Koľko času naozaj seriózne venujete priamým prezentáciám alebo prezentovaním vášho obchodu, vašich produktov, ale čisto novým ľuďom, ktorí o vašej firme nevideli a nepočuli, priatelia. Ja nevrajím, že netreba administratíva, to som nikdy nepovedal, ale nemôžem proste mať administratívu denne 8 hodín a jedno stretnutie alebo 1 hodinu nových. Hej, vždycky som to mal opačne, keď som žil v rôznych mestách, takže vždycky na prvom mieste u mňa v diári, keď sa pozriem zajtra, musia byť aspoň 2 nové obchodné stretnutia. K tomu môžeme prihodiť 2 administratívne stretnutia, to znamená stretnutia s vašimi ľuďmi, ktorých už máte zaregistrovanými na nejaký ten rozbeh, na nejaké to povzbudenie toho človeka, ak to robí dlhšie, prenesenie nejakých emócií. K tomu si samozrejme môžeme dať vytvorenie nejakého takéhoto videa, ako robím teraz. To patrí tiež k administratíve u mňa v podstate. K tomu si môžem dať nejaký do skupín, proste niečo o produktoch a večer si môžem zobrať na hodinu knihu, priatelia. Takže ak chcem úspech, musím vystúpiť zo zóny komfortu. To znamená, zóna komfortu v tomto prípade, hlavne u ľudí, ktorí to robia dlhšie, robím dneska toto video, je administratíva a vydať sa z tej administratívy do terénu proste a začať naozaj ukazovať tú firmu, či už online, ak to niektorí vyslovene robíte online alebo offline, ale hlavne novým ľuďom, ktorí tú firmu ešte nevideli, priatelia. To je hlavná práca networkera, v podstate nájsť nových lídrov a potom prichádza duplikácia, potom si máte z čoho vybrať, potom tí ľudia sa vám núkajú a potom sa nemusíte venovať tým istým ľuďom do nekonečna a administratovať ich do nekonečna. Vždycky, keď sa mi trošku viacej nechcelo, vždycky, keď som mal troška horšiu emóciu, vždycky, keď som v podstate nejako na chvíľu strátil svoj cieľ, tak sa človek pustí do administratívy, ale bohužiaľ musí z nej veľmi rýchlo výjsť, pretože bohužiaľ networker nie je administrátor, a networker je proste lovec. A lovec znamená, že človek, keď to už tak úplne najjednoduchšie poviem, lovec kedysi bol predstava, že mal nejakú kopiu a nejaký štít a proste musel a išiel. Ale priatelia, je lepšie ísť s hrdzavou kopiou, ale proste každý deň hľadať si tú potravu, ako do nekonečna si leštiť doma kópiu, hej, keď to už takto musím povedať, priatelia. Takže ešte raz, priatelia, poďte z tej administratívy vonku, ak robíte dlhodobo sieťový marketing, vyhrnite si rukávy proste a poďte na lov, vy ste lovci, hľadajte tých nových ľudí, hľadajte nových lídrov a nových networkerov, priatelia. Toto je odkaz tohto videa. K tomu by som chcel, priatelia, naozaj, ak ste dopozerali až do konca, ak vám to video dalo nejaký zmysel, ja by som bol veľmi rád, aby ste zanechali nejaký koment, aby sa tento kanál dostával ďalej. A pokiaľ teda nechcete nejaký koment priamo zanechať k tomu, tak budem veľmi rád za koment 3 trojky, aspoň, že viem, že ste si toto video dopozerali do konca. Ja vám ďakujem a vidíme sa samozrejme pri ďalšom videu. Majte sa krásne, dovidenia.